Sprúdi elektrický prúd, Tracy Henryová je pokladníčka. Napojte ju na 9V elektrické zariadenie a máte pekný pokus. Ďalší zákazník, prosím. Prúd, ktorý sa nachádza v tomto prístroji, vyrába elektrické impulzy, ktoré stimulujú určité svalové skupiny. Netrvá dlho a už je mimo. Pre Tracy je to zjavne šok, ale prekvapilo to aj zákazníka. Keď cez vankúšiky na jej tele prúdi prúd, jej svaly sa automaticky stiahnu a značne to komplikuje jej prácu. Navyše stimuluje reakciu na bolesť a spúšťa celý rad neobvyklých reakcií v podobe výkrikov a šteknutí. Malé alebo veľké šoky. Zdá sa, že práca pri pokladni je omnoho zložitejšia, keď ste pripojení na elektrinu. Všetky dobré pokladníčky kontrolujú kartóny s vajíčkami, či nie je niektoré rozbité. Trochu nezmysel, keď nakoniec aj tak skončia porozhadzované po celej predajni. Poslednou skúškou je kontrola ceny balenia múky. Je to posledný dôkaz, že práca pri pokladni supermarketu je nemožná, keď cez vás tečie prúd. Hádanka pána